za Barbus. Dôležitý odkaz do bufetu Richard Zozoroviec a samozrejme jeden kamarát, ktorý som slúbil, že jeden kamarát s ním dostane na môj účet kolo. Ako ma utlačíš? Či? Tak upravujem odkaz do bufetu, kde sa môžete zúčastniť aj vy na pivko, kofolko alebo niečo podobné iné. Tí chalani sa tam trošku rozmnožujú na ten môj účet, keď zistili, že pivo zadarmíko. Takže traja áno, 3 pánom tam naliať jedno kolo. Horná vec ženy. Športové na základni v tejto chvíli sú pripravené, za nimi zlatníky, ženy šport, po nich branč, ženy klasika, za nimi prídu opäť ďalšie ženy, tentokrát z Tesárskych Mlynian, budú to športové ženy a potom už v takomto poradí podlužaní muži šport, zlatníky muži šport, dežerice ženy šport. A nemám informáciu o tom, že by sa nám ešte ďalší niekto prihlásil. Vlastne mám, áno, branie, muži. Ženy v tejto chvíli a chalani zo Zorovec povedali, že teraz pozývajú od mňa. Horná vec ženy šport, GoPro na prilbe, uvidíme záznamy. Budeme môcť sledovať už možno dnes večer. Jasné, že si to zaslúži velikánsky potlesk. 17:30 výsledný čas.